Boj s hoaxami a dezinformáciami patrí k najvýraznejším výzvam dnešnej doby. Ako sa hoaxy a dezinformácie prejavujú v biznise a ako bojovať proti ich šíreniu? O tom sa budeme rozprávať s Pavlom Krokošom, výkonným riaditeľom spoločnosti GIP Energy X. Ja som Mário Marcinek, spolu so mnou je tu Barbara Túrošová. Vítajte v relácii Porada. Pavol, vítaj. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Pekný deň prajem. Povedz nám skrátke, čím sa zaoberá GIP Energy? GIP Energy je spoločnosť, ktorá bola založená s dvomi spoločnosťami. Je to konzorcium spoločnosti Goshen Hightech, čo je čínska spoločnosť Goshen, a zároveň Inobat, slovenskou spoločnosťou Inobat. A táto spoločnosť bola založená s cieľom vystavať, postaviť prvú gigafabriku na Slovensku a zároveň prevádzkovať. Takže spoločnosť ako taká sa zaoberá výstavbou samotného závodu a zároveň aj prevádzkou toho závodu do budúcna. Takže to hlavná spoločnosť, ktorá to realizuje, má dvoch silných partnerov, ako Goshen a Inobat. A čo bude táto gigafabrika vlastne vyrábať? Vyrábať bude baterkové články. Ináč to je veľmi dobrá otázka, pretože aj napriek tomu, že už o batériách sa veľa hovorí na tom trhu, európskom aj celosvetovo, tak stále tam ešte menej znalostí a je dobre to akoby zadeliť, zakategorizovať, že aké batérie sa vyrábajú. Pretože na Slovensku sa totiž to už skladajú baterky. Tie baterky, ktoré vidíte v televízii, to sú takzvané tie battery packs, kde idú baterkové články. To sa už vyrába na Slovensku. Robí sa to na západnom Slovensku, plánuje to robiť aj Volvo, mať ak podľa informácií akože assembly of battery packs, čiže skladbu, montáž tých bateriek. No a čím sa bude venovať GIP ako taký, tak je samotnými baterkovými článkami, ktorí prinášajú najväčšiu pridanú hodnotu. Pretože vo výrobe baterkových článkov tam je tá hodnota tej celej baterky a energie. No a keď sa pozrieme na ten baterkový reťazec, tak zhruba 40% hodnoty v tom celom baterkovom reťazci od výskumu a vývoju alebo ťažby tých materiálov až po tých battery packs a recykláciu, ktorý zrovna ako výroba tých článkov. Takže táto výroba článkov v podstate po inobate, čo má prototypovú výrobu, je tento závod prvý, čo bude vyrábať samotné baterové články na Slovensku, ktorá sa kategorizuje medzi ako v rámci hodnoty reťazci s výrobou, ktorá prináša najväčšiu pridanú hodnotu v tom celom reťazci. Takže je to výroba baterkových článkov, sú litiové baterkové články a následne budú potom predávané v rámci európskeho trhu. No a poďme teda k téme dnešnej epizódy. Vy aktuálne čelíte obrovskej dezinformačnej kampani. Poďme sa pobaviť do detailu o tom, ako môže vlastne takáto veľká obchodná spoločnosť, ktorá chce niečo stavať, bojovať s hoaxami a dezinformáciami. Čiže povedz nám vlastne, aká je situácia ohľadom prípravy vášho závodu v Šuranoch. Tak hoaxy a dezinformácie, myslím, že nečelíme im len my, ale čelia im viaceré renomované spoločnosti na trhu v Európe, takže nie je to len naša spoločnosť. Týkalo sa to projektov, či už aj v Nemecku, alebo aj vo Švédsku a iných závodoch. Keď sa pozrieme konkrétne na ten náš projekt, tak to vzniklo, by sme povedali, že prvé otázkami bežných ľudí, čo je úplne na mieste, pretože my chápame, keď príde nová technológia, ktorá na trhu ešte nie je, tak to vzbudzuje veľa obáv a otázok. Takže to je úplne správne na mieste, že sa ľudia pýtajú. A zároveň my sa ako investor snažíme im otvorene odpovedať aj komunikovať na tie otázky. Čo sa týka teraz tých dezinformácií, tak bohužiaľ, čo vidíme, tak vlastne tie dojmy alebo nejaké odhady dojmy ľudí sa využili na to, aby sa vytvorila nejaká akože proti kampaň alebo kampaň proti projektu, ktorá šíri tie dezinformácie. Poďme príklad. Častokrát je spomínané znečistenie prostredia, voda, aj napriek tomu, že sme už spomínali viackrát, že vodu na pitnú nebudeme čerpať do závodu, že to bude všetko filtrované, monitorované, že budeme čerpať len technickú vodu z rieky Nitra. Aj napriek tomu ďaleko dezinformácia sa tvrdí, že budeme zneškodňovať vodu, že tej vody bude málo, tak akoby aký je teraz cieľ, alebo možno ten recept je viacero, ale my sa snažíme viesť otvorenú, transparentnú komunikáciu, slušnú, a sme prizývaní na rôzne diskusie, rozhovory, tak aby sme vlastne poukázali na to, že čo sú fakty, a najlepšie veríme, že faktami môžeme čeliť tým dezinformáciám. No a potom už len na každom obyvateľovi, že čomu verí, pretože len na záver by som povedal, že je to seriózna spoločnosť, ktorá je zastúpená dvomi investormi. Jeden investor Goshen je vlastnený do 25% tiež skupinou Volkswagen, tak akoby tiež sa treba aj poznať tie fakty tej druhej strany, ktorá šíri tie dezinformácie, alebo povedzme tie informácie, a potom na nás, ktoré my tvrdíme ako veľký investor s podporou veľkých partnerov a takých renomovaných firiem. Takže
ako tomu čeliť. Veríme, že faktármi, otvorenou konverzáciou a kontinuitou a transparentnou komunikáciou. K tým konkrétnejším dezinformáciám sa možno ešte dostaneme v priebehu nášho rozhovoru, ale ak si to tak zoberieme možno globálnejšie, Slovensko je lídrom v súčasnosti v výrobe automobilov a najnovšie teda sa objavujú informácie o tom, že výroba batériek alebo takáto gigafabrika môže práve ten automotív na Slovensku ohroziť. Potrebujeme teda na Slovensku mať takúto gigafabriku? Je to veľmi zaujímavé, pretože doteraz, ak sa nemýlim, tak čililo, práve že Slovensko čililo kritike, že tu máme automobilový priemysel a nemáme tu žiadnu baterkáreň. Ako som povedal, tak baterky tvoria zhruba 40% hodnoty toho baterkového reťazcu a zároveň, keď prejde tá transformácia priemyslu a sa budú vyrábať plne elektrické vozidlá na Slovensku, myslím, že do roku 2035 je odhad, že to bude vyrábať vyše 1,2 milióna vozidel ročne, čo činí aj podľa SEVA, podľa agentúry Slovenskej asociácie pre elektromobilitu, to bude činiť zhruba 80 gigawatt hodín dopytu v baterkách, keď sa to bude transformovať, tak teraz kľúčový komponent je motor napríklad. A takisto ako máme silný dodavateľský reťazec na Slovensku pre dieselové motory alebo spaľovacie motory, a takisto sa baterky stávajú dôležitým komponentom strategickým pre elektrovozidlá. Keď to ten komponent nebude, tak v rámci dodavateľského reťazca sa samozrejme budú pozerať automobilky okolo Slovenska, pretože oni majú tiež nejaké limity, do akej vzdialenosti môžu svoj dodavateľský reťazec alebo nakupovať vzdialenosti od vývodu, od závodu. To znamená, že ak by tu ten výrob batérií nebolo, riskujeme jednak rekvalifikáciu pracovnej sily, ktorá musí prísť z toho nepriamej zamestnanosti ako tier 2, tier 3 dodavateľov s palivových výfukov, motorov a tak ďalej. A po druhé čelíme, že vlastne to HDP, ktoré by sa mohlo vygenerovať v rámci výroby tých batérií, tak ostane v okolitých krajinách. V sumáre tým pádom ten argument, že to môže ohroziť ten automobilový priemysel, my si myslíme opak, ako rešpektujeme každý názor, ale práve, že to vnímame tak, že tou transformáciou priemyslu tá baterkáreň je tu potrebná a pokiaľ tu nebude, tak Slovensko bude zaostávať v tom celom automobilovom reťazci, kde baterky sú kľúčovým komponentom a riskujeme rekvalifikáciu práce, zamestnanosť, zároveň tej novej pracovnej síly a pozícii a zároveň aj ekonomické benefity, ktoré s tým súvisia. Tá transformácia automobilového priemyslu, ako ste teraz spomenuli, bude teda znamenať aj rekvalifikáciu pracovných síl v danom odvetví. Ako vnímate názory v tejto oblasti, ktoré hovoria, že budete kradnúť zamestnancov automobilkám? Tak to dá povedať na každý závod, ktorý prichádza na Slovensku. Ano, či už to je Volvo, či to je Jaguar, či to je Stellantis a ďalšie závody, alebo iné vlastne výroby v rámci automobilového priemyslu. Tak akoby tento argument sa dá použiť stále. Keď sa pozrieme na našu pracovnú silu aj tie pozície, ktoré plánujeme získať, tak ten náborový plán, poprvé máme už prediskutovaný aj s expertnými agentúrami, takže to bude postupné, nebude to nárazové, takže tým pádom veríme, že počas tých 3-4 rokov budeme schopní nabrať okolo 1200 zamestnancov, z čoho zhruba 800 je tých operátorov a potom ďalších 400 je vyššie kvalifikované pracovné sily. No a jednak máme plán taký postupný, ako tých zamestnancov získavať. Keď sa pozrieme na ten región samotný, tak ak tá zamestnanosť je nízka, pod 3%, tak veríme, že práve že dokážeme vyťažiť z toho, že veľa ľudí dochádza za prácou, či už do Bratislavy, či už do širšieho regiónu, alebo aj do Maďarska. A práve v Maďarsku pracuje okolo vyše 7 tisíc ľudí v priemysle za hranicami, ktorý je vlastne veľký a veľmi atraktívny, taký ten pool kandidátov, ktorých sa snažíme my akoby osloviť. My už teraz máme 500 záujemcov prácu a to sme ešte nezačali za aktívnym náberom zamestnancov. Takže to by som povedal, že to je len tak na úvod, že veríme si, že vlastne to, čo ponúka Slovensko, budeme vedieť získať. A zároveň, keď sa pozrieme na tú druhú stranu dlhodobu, tak sa musí aj rekvalifikovať. V automobilovom priemysle, priamo, nepriamo, myslím, že pracuje okolo 250 tisíc ľudí. Keď sa pozrieme na tú elektrifikáciu, tak tým novým dodavateľským reťazcom aj tými novými profesiami, tie existujúce ako spaľovňa motorov, spaľovacie motory, výfuky, tak je ohrozených zhruba 30-40% existujúcich pracovných pozícií. A preto už teraz začíname spolupracovať so strednými školami, vysokými školami a aj rekvalifikačnými centrami na to, aby sme mohli my podchytiť aj potom tie vyššie kvalifikované pozície a vlastne
potom sa upriamiť na tie pozície v tom priemysle, ktoré boli ohrozené do budúcna, spojené s tou rekvalifikáciou a so zmenou toho priemyslu. Pretože keď sa pozrieme na výrobné plány všetkých automobiliek, tak by som povedal, že elektrifikácia je daná, ten trend je jasný, tá zmena priemyslu tu je. Je to otázka času, keď to bude viac citeľné ako teraz. A preto si myslíme, že to je nevyhnutné a je tam veľký potenciál potom získať aj dlhodobo tých pracovníkov, ktoré sa budú musieť rekvalifikovať. A v prípade, že by táto baterka nebola, alebo s tým spojený s priemysel, tak by bola ohrozená. Aký je v súčasnosti váš kontakt s lokálnymi komunitami, s obyvateľmi, ktorí vlastne žijú v okolí toho, kde má vyrásť táto gigafabrika? Aktívne tam pôsobíme, my sme zriadili bod prvého kontaktu, takže prvá kancelária, to je ako jeden z takých tých, by som povedal, takých nevyhnutných krokov. Ale každopádne my ako manažmentní pracovníci do Škodian chodíme, stretávame sa aj so starostami okolitých obcí, vysvetľujeme tie témy, zároveň sa stretávame aj so samotnými čuránmi alebo okolo tými obcami bližšími. No a snažíme sa teraz aj verejne vystupovať s bežnými obyvateľmi. Poprvé bola tá verejná prezentácia projektu v Šuranoch, čo bolo 4. septembra. To sme robili dobrovoľne, nebolo to povinne. Každopádne to sa veľmi nestretlo s našimi očakávaniami. Nemali sme tam priestor vysvetliť tie témy, ktoré ľudí trápia. A prečo? Pretože to bola, nemyslíme sa, že to je ten dáv ľudí, ktorý tam bol otvorený práve že konštruktívnej komunikácii. My otvorene komunikujeme, ako ten projekt môžeme zlepšiť. Preto sa pýtame ľudí, niekde podnety, ako to môžeme zlepšiť, čo môžeme urobiť. No, už niektoré podnety sme ako aplikovali. Ale to bola typ komunikácie, že nechceli počuť žiadne argumenty, prečo ten projekt môže byť dobrý. A to boli tí miestni ľudia, alebo tam prišiel niekto, kto tam ani nežije? Nemali sme ten zoznam, nemali sme listinu ľudí, ale tak čo sme počuli, máme informácie, tak vyše nadpolovičnej väčšiny nebolo priamo zo Šforian. A čím si to vysvetľuješ, že tam chodia ľudia, ktorí tam vôbec nežijú, vlastne sa ich to nijak bytostne nedotýka a pritom tam na vás prišli kričať? Tak je to téma, ktorá sa už, ako ste sami povedali, je naberá väčší rozmer, takže vieme si predstaviť, že to zaujalo ľudí zo širšieho okolia. Je tam aj iniciatíva určitá, ktorá vlastne verejne akoby bojuje proti tomu projektu. Tak už ako tí ľudia prišli a prečo prišli, to už ťažko komentovať, pretože nemáme tie podklady a nechcem nikomu krivdiť, ale čo vieme, tak akoby veľa ľudí sa hlásalo aj za tie výroky, ktorá tá iniciatíva hlási. A zároveň nebola z toho okolia, alebo bolo zo širšieho okolia. Tým, kde sa týka, otázka je, že ako tomu projektu pristupovať, pretože jedna vec je projekt akoby cieľene sa snažiť dezinformovať a cieľene akoby vytvoriť nejaký negatívny dojem o tom projekte. Na druhej strane, druhá strana, ako by sa na tom dalo pozrieť, je, že čo ten projekt môže priniesť, ako spoločne ten projekt zlepšiť tak, aby to mali fakt benefit miestni obyvateľia, okolití obyvateľia a tak ďalej. Takže našim cieľom je presne potomknúť tie príklady, ako z toho budú benefitovať nielen tí zamestnanci konkrétne a tým podnikateľský sektor v okolí, ale aj bežní občania a to cez nejaké rôzne naše komunitné aktivity. No a tým pádom to nebol jeden príklad, teraz sa snažíme tiež akoby zúčastniť sa verejných podujatí, ako bol predtým jarmok, teraz je Šuránsky beh a sú potom ďalšie aktivity naplánované do konca roka. Takže my sa neskrývame, práve že chceme otvorene komunikovať, stretávať sa s miestnymi obyvateľmi aj starostami. Ty si spomenul kanceláriu prvého kontaktu, kde sa vlastne ľudia z okolia, ktorých to zaujíma, môžu prísť opýtať a porozprávať s vami. Zároveň si spomenul už jednu z tých obáv, tá bola o vode. Aké sú tie také ďalšie najčastejšie predstavy, za akými ľudia za vami chodia a čo im vlastne na to hovoríte? Tak v rámci kancelárie, tak máme tam kolegu, ktorý tam je dvakrát do týždňa. Máme tam otvorené dvere, takže ľudia môžu chodiť. Mysleli sme si, že tam bude veľa ľudí chodiť práve s obavami. Kdežto na druhej strane, práve že čo sme spozorovali je, takže práve veľa ľudí tam chodí sa pýtať o prácu. Takže veľmi veľa máme prihlášok o prácu práve cez tú kanceláriu prvého kontaktu a zaznamenali sme minimálny počet ľudí, ktorí prišli sťažovať alebo dávali nejaký podnet na zlepšenie projektu. To vlastne odpoveď na vašu otázku. Keď to tak zosumarizujem, tak najviac ľudí sa chodí pýtať o prácu a skôr ten kanál komunikačný, ktorý akoby kritizuje ten projekt, tak sú nejaké sociálne siete alebo potom stránka, nejaké rozhovory a besedy.
Tie dezinformácie často vznikajú aj vtedy, keď ľudia nemajú možno dostatok informácií. Vy, teda ty hovoríš o tom, že sa snažíte naozaj komunikovať nielen na lokálnej, regionálnej, ale aj na celoslovenskej úrovni. Ďalšia taká ale výrazná linka, práve ktorá je prítomná zo strany možno tých aktivistov, ktorí najčastejšie argumentujú proti výstavbe, je tá, že v podstate ľudia a občania šúria na okolia nevedia, do čoho idú a že takisto vlastne nemajú žiadne záruky v tom, čo tam vyrastie, pretože to je zahraničný investor, v tomto prípade čínsky, a majú sa pripraviť na porušovanie zákonov, ktoré sa v podstate deje už teraz. Tak ja by som tú otázku rozdielil po tri podotázky, ak môžem. Prvá je, že tá komunikácia, keď sme s ňou začali a či ľudia majú dostatok informácií alebo nie, to by som povedal, že jedna taká skupina, a druhá je potom ten samotný povolovací proces a ten a tiež akoby ten partner, ako čínsky partner. Takže keď sa pozriem na ten úvod, tak my sme začali s otvorenou komunikáciou v júni. My sme nemohli ako investor začať skôr s otvorenou komunikáciou, pretože sme podpísali zmluvu so štátom až ku koncu júna a tým pádom sme verejne mohli prestúpiť a začať prezentovať ten projekt. Tým, že v lete bola dovolenkové obdobie, tak sme urobili hneď dobrovoľné stretnutie toho 4. septembra v rámci Šurian na to, aby sme mohli prísť čo najviac ľudí aj po dovolenkové období a tiež nazbierali čo najviac otázok, ktorí ľudia trápia. Tam sme ale príležitosť nemali. Takže ako investor sa snažíme od prvej chvíli, ako sme mohli, verejne vystúpať a komunikovať o tom projekte. Máme zloženú Facebookovú stránku, web stránku, zároveň dávame rôzne mediálne výstupy, kde sa snažíme podať tie fakty a zároveň sa snažíme aj komunikovať priamo so starostami obcí a im tiež podávať informácie, aby to mohli aj oni zdieľať potom bežným občanom. A máme ten office prvého kontaktu a zároveň odpovedáme na e-maily, Facebooke, správy, ktoré chodia. Takže to je akoby jedna kategória. Teraz keď sa pozrieme ten samotný povolovací proces, tak ako chápeme obavy, že ľudí, že tam niečo môže byť porušené, ale keď by som to trošku obrátil, ak môžem, tak je to druhá najväčšia investícia na Slovensku. A keď si chcete postaviť chatku alebo nejakú bežnú stavbu, ktorá má viac ako 25 metrov štvorcových, má základy a ju pripojíte na médiá a infraštruktúru, tak musí mať stavebné povolenie alebo určité povolenia. Tak za mňa je trošku akoby zarážajúce, že ľudia veria, že projekt takéto rozmeru, ktorý nie je len slovenský, medzinárodný a má za sebou aj takýto partnerov a taký dohľad nad štátom, inštitúciami aj v budúcnosti Európskou komisiou alebo Európskou úniou, ma zaráža, že ľudia dokážu veriť, že tento projekt bude porušovať nejaké štandardy alebo povolovací proces, ktorý je daný, je regulovaný a je kontrolovaný. A ak by sme takýto proces aj porušili, tak hrozíme, že investícia 1,2 miliardy by nebola skolaudovaná, aby nemohla byť realizovaná. Tak akoby skôr dal taký iný príklad, že je trošku zarážajúce, že ľudia veria, že ako ste vy ste povedali taký akoby statement, že sa porušuje nejaké procesy, čo by som totálne chcel rád vyvrátil, že žiadne procesy sa neporušujú ani legislatíva a ideme v rámci noriem, štandardov aj precedensov, ktoré na trhu sú a my konáme v rámci právnych postupov aj celej legislatívy. Takže ak si to teda zjednodušíme, tak tie kontrolné mechanizmy sú tam nastavené intenzívne z niekoľkých strán. Existuje nejaká oblasť v rámci výstavby tej gigafabriky, kde by ste naozaj mali ako keby možnosť sa rozhodovať absolútne slobodne, koľko budete tvoriť odpadu, alebo jednoducho je každý krok, ktorý sa týka výstavby tej fabriky, naozaj striktne podmienený a nastavený nejakými procesmi? Ja to ešte doplním, že je to niečo, čo je nová technológia. To znamená, že je aj štát v tomto zmysle pripravený vykonávať ten dohľad, že rozumie tej technológii? Takže odpoviem k tým procesom. Tak áno, máme rôzne druhy procesov, také najznámejšie sú napríklad EIA, čo je posudzovanie vplyvu na životné prostredie, čiže to malá alebo veľká, a zároveň to je potom proces stavebného povolenia. Tak momentálne bola urobená malá EIA, alebo ktorá bola urobená pod zášitou MH Invest, pretože tá malá EIA slúži na to, aby sa mohla rozbehnúť infraštruktúra toho statistického parku a zároveň je akoby malá EIA, ktorá slúži pre generického investora, nie konkrétne pre nás. Takže my vieme využiť niečo z tej malej EIA, vieme začať povetnú výstavbu, ale nemôžeme spustiť technológiu. My ako investori máme veľko robiť veľkú EIA, čo deklarujeme, už ju pripravujeme,
a máme ju v pláne podať do konca tohto roka, takže ten samotný proces prejde povinným hodnotením, bude veľká EIA a dotiež to ako investor nejdeme urobiť len na 20 GWh, čo je tá prvá fáza, na ktorú máme zmluvu aj sme komitovaní, ale sme vypočítali takisto akoby tie pripomienky mesta Šurian a jedna z pripomienok bola, že chápeme, že momentálne to robí 20 GWh, ale chceme, aby si to urobili na 40 GWh na potenciálne celú expanziu. Takže z príkladov my používame, ako poučíme aj obce, aj tých občanov, tak sme sa rozhodli, že robiť EU až na 40 GWh, čo na komplexný projekt. V prípade, že v budúcnosti by sme sa rozhodli expandovať, takže chceme dať ľuďom už teraz informáciu, ako by potenciálne mohlo zaťažiť životné prostredie obyvateľov, ak by celá investícia, takže ideme robiť veľkú EU na 40 GWh. No a potom je stavebné povolenie. A v týchto všetkých procesoch musíme exaktne definovať, aké sú limity, či to na potenciálne znečistenie, na technológiu, ako budeme mať, na spotrebu materiálov, takže všetko bude zadefinované v tých všetkých povolovacích procesoch. A potom pri kolaudácii a potom aj pri kontrole operatívy prevádzky v budúcnosti tam budú robiť, to sa bude monitorovať, kontrolovať. A ak by sme náhodou nesplňali tie normy alebo tie povolenia, ktoré sme získali, alebo v tých povoleniach, v tých normách, ktoré povolenia bolo nadobudnuté, tak samozrejme prevádzka bola zastavená na niekoľko týždňov, mesiacov, aby sa urobila nejaká korektívna náprava a my si ako nemôžeme riskovať pri dodávke miliónových kontraktov, aby sme zastavili výrobu čo na deň. Takže v našom najvyššom záujme jednak samozrejme chrániť životné prostredie, zdravie obyvateľov, byť v súlade s tou legislatívou a po druhé nemôžeme si dovoliť ani kvôli takomu akoby ekonomickému dopadu, aby sme nerešpektovali nejaké procesy, povolenia a normy. Takže tak. A čo týka expertízy na tých orgánoch, je to nová téma, ale tie materiály, ktoré používame, aj tie misie nie sú nové, takže je to skôr otázka, že ako sa bude monitorovať a máme plnú dôveru v expertnú znalosť tých verejných inštitúcií. Čiže už napríklad teraz v rámci toho povolovacieho procesu sa rozoberá to, že čo by sa dialo v prípade nejakej havárie, respektíve čo sa bude diať, keď tam bude fungovať plná prevádzka? Určite, tak v rámci prípravy pre stavebné povolenie alebo v dokumentácii pre stavebné povolenie sú aj havarijné plány, takže bez toho by nebolo udelené stavebné povolenie, pokiaľ by sme nemohli preukázať práve tie havarijné plány, že čo by sa stalo, ak by to došlo nejakému havarijnému plánu. Preto to je asi odpoveď, že v rámci tých povolacích procesov my musíme ukázať, vysvetliť a deklarovať aj tie havarijné plány. A zároveň tam je viacero tém ohľadne znečistenia vody, životného prostredia a napríklad aj bezpečnosti požiaru. Tak jednak bude vypracovaný havarijný plán a potom po druhé sú vypracované aj samotné akoby tie protipožiarné opatrenia v rámci výroby, ktoré jednak musia spĺňať tú legislatívu, ale to je za nás taký ten jeden stupeň a ako investor budeme tie opatrenia sa snažiť akoby ešte navýšiť alebo investovať ešte viac tak, aby spĺňali opatrenia poisťovania a zároveň aj našich požiadavok na technológiu. Takže my budeme sa snažiť robiť práve že nad legislatívu, čo sa týka tých všetkých opatrení. Spomínal si ešte to znečistenie ovzdušia, tam veľmi často v súvislosti s tým vyskakuje skrátka NMP, ktorá je komunikovaná v zmysle, že táto látka môže byť veľmi riziková pre obyvateľov Šuriana a okolia, čo sa týka plodnosti žien, zdravia obyvateľov. Čo je to vlastne za látka? Tak NMP je organické rozpúšťadlo a to patrí medzi kategórie tých organických rozpúšťadiel. Takže to, že to je NMP, to neznamená, že to samotné NMP je jediné na svete, ktoré potenciálne môže byť rizikové, ale to patrí to medzi kategórie rozpúšťadiel. Je to organické rozpúšťadlo a ono sa to akoby neakumuluje sa to v prírode. Ono sa to akoby rodzene rozpadá, to organické rozpúšťadlo. Keď sa pozrieme na to samotné rozpúšťadlo, ktoré sa používa, tak tieto rozpúšťadlá alebo rozpúšťadlá organické sa používajú nielen v baterkárni, ale sa používajú či už v lakovniach, v priemysle automobilovom, zároveň sa používajú aj v poľnohospodárstve, vo farmácii a v určitej miere. To znamená, že v určitej miere, keď sa to rozpúšťadlo používa alebo emituje, nie je vôbec absolútne zdraviu škodlivé ani škodlivé na životné prostredie. Poviem príklad, keď tehotná žena pije alkohol alebo dá si 100% liek, tak takisto to asi veľmi dobre nepôsobí na existujúci plod alebo takisto zdravie obyvateľov. To isté je pri tej NMP, takže všetko o tých koncentráciách. V našom závode, v každom baterkovom závode v Európe aj na svete sa používa NMP a momentálne je nenahraditeľná súčasť tej výroby. Ten výskum napreduje tým, aby sa to NMP nahradilo a momentálne je to nenahraditeľné v tej škále výroby. My budeme mať určité filtre, vzduchotechniku, ktorá zamedzí emitovaniu tomu NMP a bude minimálna. Budeme mať normu pod 1 mg na meter kubický alebo na kubík. Keď to dám do perspektívy možnosti dopadu na životné prostredie, na to, aby to malo potenciálne nejaký dopad, tak tá koncentrácia by musela byť 360 násobne väčšia,
ako bude nami emitovaná a plus nami emitované to bude len nad úrovňou jedného komína. Áno, alebo nad úrovňou jedného komína. A po 10, 20, 30 metroch, tým, že to organické rozpúšťadlo a pri vplyvom napríklad už ovzdušia, UV žiarenia alebo vody sa začína rozkladať, po 20, 30 metroch to už je takmer nedetekovateľná hodnota toho NMP a nie je možné, aby to NMP cítili alebo mal nejaký dopad na obyvateľov mimo toho závodu napriednostom čo aj 20 metrov alebo 50 metrov. Takže bude to regulované, kontrolované a budeme dodržiavať všetky normy a dokonca európska legislatíva stanovuje limit pod 2 mg to miligramy na meter kubický, my budeme dodržiavať pod 1 mg na meter kubický, takže budeme pod normami a zároveň budeme pod tým, aby to malo hociaký možný dopad na zdravie alebo životné prostredie obyvateľov. To je emitovania. A už len dopoviem, potom ešte jeden argument je príklad, že by to budeme používať vo výrobe, tak to sa bude používať len v nejakej časti tej výrobe začiatočnej a ten celý cyklus, ten proces je uzatvorený. Takže nie je možné, aby mal človek kontakt s tým NMP, pretože to NMP je v mixovacích nádržiach, ktoré sú potom prenášané do druhej časti procesu, to je vákuovo celé vlastne zastrešené, obalené a nemáte možnosť sa dostať do kontaktu s tom NMP v rámci procesu, pretože ten proces celý je uzatvorený. Ak by uzatvorený nebol, tak my znehodnotíme napríklad celú výrobu tej baterky. A preto to je silno regulované, kontrolované, je to vysokočisté prostredie a suché prostredie. A tým pádom nielen, že chránime teraz tú samotnú baterku, ale chránime aj to zdravie tých obyvateľov alebo tých pracovníkov, ktorí tam sú. A toto sú vo všeobecnosti asi veci, ktoré ľudia, ktorí sú vzdelaní a rozumejú im, dávno vedia. Že? Lebo vnímam to tak, že sú to vysoko odborné veci, ale asi to nie je nič nové alebo neznáme. Môžeme to popísať aj technickejšie, samozrejme, aj odbornejšie. Sa to snažím trošku vysvetliť tak, zjednodušene, laickejšie, žoviálnejšie a verím, že je to porozumiteľné. My sme mali napríklad diskusiu aj so starostami alebo vlastne s poslancami mesta, kde je NMP, kde sme preukázali štúdiu, ktorá bola nezávisle spracovaná. Na to, aby sme dodali ten komfort, tak akoby je to niečo, čo je verejne dohľadateľné, nie je to niečo, čo tým sa tajíme, takže verím, že ľudia tomu chápu a keď nie, tak ďalej vedieme tú aktívnu komunikáciu. A ak by tomu nechápali, tak vieme, že sú tam tie kontrolné úrady a v prípade, že by tam našli nejaké emisie alebo by bolo nejaké poškodenie v rámci výroby alebo potom pri emitovaní, tak samozrejme to bude mať veľmi, veľmi vážny dopad aj na tú samotnú výrobu, čo si tiež nemôžeme dovoliť. Skúsme to teraz ešte otočiť zo strany dezinformácií, skúsme možno trošku pozitívnejšie. Vy často komunikujete, že to má byť jedna z najmodernejších fabrík v rámci celej Európy. V rámci celej Európy. V čom má byť najmodernejšia alebo jedna z najmodernejších? Tak jedna z najmodernejších to bude jednak v tej samotnej technologickej výrobe, alebo v tej samotnej technológii výroby. Takže tam, ja by som povedal, že tá technológia sa rozdiela do dvoch takých kategórií. Jedna je tá technológia na samotnú výrobu, to znamená, že tie stroje, ktoré vyrábajú tie baterkové články, to budú tie najnovšie články v rámci toho trhu, alebo tá technológia v rámci trhu. A druhá typ technológie bude tá technológia, čo obaluje tú výrobu, to znamená vzduchotechnika, potom filter rôzne vo výrobe, aby zachytovalo potenciálne tie častice, filtračné jednotky a vlastne tá celá technika infraštruktúry tam bude, sa tiež snaží byť čo najmodernejšia, tak aby sme poukázali, že fakt tá výroba má tak minimálny dopad na životné prostredie. Vy máte vlastne v tomto projekte čínskeho partnera. Na čo ho tam potrebujete? Dobrá otázka, pretože vlastne to bola jedna výtka, že máme nejaký partner z Ázie, takže teraz si uvedomím, že tá technológia momentálne 10 rokov, tá Ázia je pred Európou vo vývoji tých batérií, to je prvá vec. Máme partnera Goshen, ktorý je zodpovedný práve za technológiu, za výrobu tých batérií a takisto má vzťah s tým zákazníkom, pretože Goshen ako taký, oni nadizajnovali tzv. Unified Cell, že UC Cell, ktorý je aplikovaný pre zhruba 80% flotily Volkswagen skupiny, Volkswagen Group. A Goshen práve, že on nadizajnoval ten článok a on je akoby nositeľ toho aj tej technológie. Takže on do toho projektu prináša práve tú technológiu, výrobnú expertízu a tú expertízu v rámci toho baterkového priemyslu. Takže na to je ten Goshen partner je a zároveň dodáva takú kredibilitu v rámci priemyslu. Patrí medzi top 3 hráčov na trhu a má zároveň aj investora, partnera Volkswagen do 25%, takže je to akoby nielen čínsky hráč, by sme povedali, ale je to už taký poeurópsky hráč a svetový, globálny, takže áno, začali v Číne, ale má pôsobisko v Amerike, má pôsobisko teraz v Európe, má zhruba 8
inovačných centier, R&D centier po svete, takže za nás to nie len, že je čínsky hráč, je to globálny hráč a prináša veľkú expertízu v rámci baterkového priemyslu. Oni majú takúto nejakú baterkovú továreň už aj niekde v Európe? Toto bude prvá. Ako v Európe majú v Nemecku, no, v Göttingene meste, ale práve oni vyrábajú tie články, tam sa zameriavajú na výrobu tých baterkových modulov a pekov. Mm-hmm. A tu bude akoby vynimočná taká prvá výroba baterkových článkov pre nich v Európe. Ale majú výrobu v Vietname, v Indii a takisto vlastne teraz zakladajú výrobu aj v Amerike. Ako by si teda na záver zhrnul a možno poradil iným veľkým spoločnostiam, ktoré sa môžu ocitnúť pod takouto palbou dezinformácií a hoaxov, ako by sa s tým mali vyrovnať a čo by s tým mali robiť? V prvom rade by nemali byť demotivovaní, pretože veľmi ľahko sa akoby dá zastrašiť určitých takéto spoločnosti. Práve, že niektoré spoločnosti veľakrát nekomunikujú, aby nečelili nejaké verejnej kritike, čo si myslím, že mal by opak, práve by sa nemali aktívne, práve že by sa nemali báť aktívne komunikovať, zdieľať fakty a čím transparentnejšie komunikujú, tak my sme komfortní a veríme, že práve že to je tá cieľ, to je tá cesta, či už medzi dezinformáciám, alebo aj než dezinformáciám, iným informáciám, aké sú tie faktografické, alebo tá pravda. Takže skôr taká podpora, že nemali by sa báť aktívne komunikovať a nemali by sa báť informáciám, dezinformáciám, v prípade, že tie informácie sú správne. Tak a verím, že pravda zvíťazí. Áno. Tak ďakujeme pekne. Ďakujem za pozvanie. Ďakujeme veľmi pekne.